Starky z Pliešoviec prichýlili mladíka, údajne polosirotu z detského domova, ktorý im za to pomáhal okolo domu. Odplatu, akej sa im za dobrotu dostalo, ale nečakali ani v najhoršom sne. Sestričky z Kramárov budú onedlho minulosťou. Vláda chce túto nemocnicu zavrieť. Najznámejšia slovenská nemocnica je podľa ministerstva zdravotníctva v takom zlom stave, že do nej nemá zmysel investovať. Náhradou má byť nemocnica novej generácie pri bratislavskej Patronke. Sociálna poisťovňa sa pochválila. Do systému sa jej v minulom roku podarilo naliať o vyše 300 miliónov eur viac ako predvlani. Čo je za tým? Ukážeme vám prípad, keď záchrancu za pomoc naopak odsúdili. Ona má veľké problémy so zrakom, on je nevidiaci na vozíku. Manželom z Nitry nechce úrad práce priznať príspevok na prestavbu kúpeľne a tak sa obrátili na súd. Napriek tomu, že chceli byť na pojednávaní, zostali prekvapení. Opäť sa rozhodovalo bez nich. Bojovať sa oplatí. Nepočujúca podnikateľka z Prievidze dostala pokutu za nelegálne zamestnávanie. Je známa, je totiž pomohla preniesť tácku s pohármi. A ako to skončilo? Dvojročný boj s úradmi stál za to. Už celé 2 týždne zdolávajú najväčší granitový masív na svete.